Takže ahoj ahoj, ja som Hroško11 a vítam vás pri ďalšom videjku z War Thunder. No tož, máme tu dlho očakávaných Nemcov na top týre a jo, písali ste si od nich, že už by mohli aj byť, tak jo, sú tu. Tož, no v zostave tu mám 2H7, čiže fajnotka, PSOčko, ktoré ešte nemám úplne do topu, ale chystám sa o to, že áno, Flarka. A Ačko, ktoré je, jo, je fajn, ale tiež ešte nie je v tope, to si keď tak môžem povedať vo videu, ak sa k nemu dostaneme. 2.5, ktorá bola s 2.6 pôvodne na týchto pozíciách, lenže teraz som to musel presunúť, lebo som tam mal Pumu a PL-ko a radšej sa pozrieme ešte keď tak na tieto tančíky, čo vlastne PSOčko je prepustená 2.5 a 2.7 je s vylepšeniami porobená 2A6. No, môžeme asi ísť rovno do pitvy, do pozemní realistické pitvy a uvidíme, čo nám to hodí za mapu, čo to dá a ako sa s tým bude dať pracovať. No. Tunisko. Oný, čo je ten taký slimák na hlave, bože, jak sa to volá? Turban? Nie? Neviem, to je jedno. To si dám na hlavu a bude nám dobre. No, berieme 2.7 rovno. Výborne, necháme túto kamufláž. A môžeme ísť skúsiť gáčku. Tam budú prechádzať, tam môžeme skúsiť niečo posnajpiť a uvidíme čo ako. Beriem 16 nábojov do každého leoparda, pretože potom sa oni vlastne ukladajú už tuto dole, vlastne vedľa vodiča, a keď ich mám 16, tak sú pekne vo veži, takže je oveľa menšia šanca. Super, ja som si vypol motor. Takže je oveľa menšia šanca, že mi dajú instaky. Haló? Čo, mne to nereaguje? Moment, chyba. Ježiši Kriste. No dobre, pohode, už reaguje. Výborne, dobre, nič, to je moja chyba. Stlačam míčko jak magor. No, prvá 2.7 prvá 2.7 má prvý leopard, ktorý má už kvalitný termál, že fakt sa cez ňu dá pozerať, nejako tie predošlé, to je hamba. A už tam vidíme, že tam pália a ten je dole, to bola riedka. Takže tam sa s tým nič super, ešte že vidím, som rád. A bum. Až teraz tam doletela, dosť pomaly to lieta na to, že 2 km. Jak mi to ide, 1700, no tiež skoro 2 km za hoďku, že za hoďku. Za sekundu, áno. A jo, budú tam prechádzať, nič. Ideme odtiaľ to pozrieť. No čo by som povedal k leopardom a celkovo k Nemcom. Nemcom by som odporúčil od začiatku, že proste, lebo tam sú potom tigríky a proste štugovia a tie srandy. Takže pre začiatočníkov je to úplne ideálka, lebo proste skoro nič vás neprebije, máte, teda animácie majú s vami obrovský problém. Bum. Som čakal, že ho to vypne trošku. Že ho to trošku pocuchá. Nie len tak, že mu nič nespravím. Ani on nič nespravil. A mohlo to byť pre mňa fatálne. No, Nemcov by som teda odporúčil určite. Najmä kvôli tigrom, ale keď sa dostanete po prvého leoparda, tak to už zabolí. Ste boli zvyknutí, že nič vás nedokáže prebiť, ste v podstate kráľmi v tej hre, áno. A zrazu proste príde niečo, čo má papier na sebe, hej. Čo má proste papier na konštrukcii, takže nič. Kamov, že áno. Už tu palma mi tu spadla. Neskutočné. No, pozrieme, vykúkneme, uvidíme. Opla. Pekná. Čo to bolo, ukáčko? Ivory. To je skin v CS-ku, nie? Alebo to je taká zbraň, že? Ale je to skin určite. Alebo čo je to za blbosť? A op. Doveže, prosím. Jo, výborne, sa spás. Paráda. Ty, to ťa netrafím ani zase. Jasné, zmen smer, ty. Obludárium. Obludné, nepríjemné. Ty vole. Tak to áno. Prošu, nemôžeš ma vidieť, hej. Celé zle, neopováž sa. Dobre, predpokladám, že zašiel za horizontík. Už ja skúsim teba. Dobre, už som ťa skúsil. Čo to tam je za potvoru? Čo to je? Nezistíme to. Ty vole, no ale hen to už zistíme. Nič, ja ostanem takto. Pohem ten ho ma uvidí. Poď, bum. Rýchlejší náboj. Nič. No teraz som veľmi zamraný do tej hry, preto nič nehovorím.
Dobre, toho necháme vydýchnuť trošku. Máme 6 nábojov, takže bude treba ísť potom na bod. Som rád, že pridali 2.7, lebo už 2.5, 2.6 bola strašne taká, že aj to PSOčko, jednoducho ten termál to strašne blokoval, aj to je jednoducho s hroznou kvalitou som sa na to díval, som mal pocit, že nehrám Nemcov na top tier, že nehrám Nemcov na top tiere, ale že hrám reálne niečo, ja neviem, proste nejakú 9.7 alebo 10.0, kde sú úplne prvé termály. Takže tak. A som veľmi rád, že pridali práve Nemcom tú 2A7, už ho zničkrúci. Koľko mám? 650 mm penetrácie, hej, ťa neprebili. 652. Ty ma už prebiješ, že? Ale ja sklopím toľko delo. Aha, nesklopím, keďže si mi dal aj hen, takže ty potvora. Nič, uhas sa, rýchlo, dávaj. Dobre, výborne, pravíme sa, nič sa nedieje. A môžeme skúsiť asi rýchlo rašnúť k tomu Ačku, keďže nemám ozaj žiadnu muníciu už skoro, čo je veľký problém. No, dúfam, že nám vyjde sa pozrieť aj na ostatných leopardíkov, nie len na 2.7. Ale určite ako top tier by som to odporúčil, že proste nebudete Nemcov expiť len tak, že proste aby sa nepovedalo, že máte nejaký prvý národ, ale určite je to tiahlo k tomu, aby ste to expili. Je tam vôbec niečo? Je. Dobre. V pohode. Dúfam, že nevypáli hneď druhú, lebo ja si... Ale nestrieľaj po mne, ty potvor. Nič, ne, to na takúto divokú, ja fakt nie som dobrý. Budeme musieť ísť... treba pomôcť kamarátovi. Ešte keď vidíte teammatea, že potrebuje opraviť, alebo sa opravuje aj v takejto pozícii, tak ho treba pomôcť. Keď teraz už 2 sekundy asi nič, že... Nevadí, áno, možno som ho zdržal. Možno nie. Ale budem dúfať, že nie, pretože... môže byť užitočný. No, ako vidím tam čo máme? Že vy? Musím vyššie miery, to sa nedá jednoducho takto za jazdy. To nie je môj šálok kávy. Ty vole, toto čo je, hej? Strieľaj po mne. Čo si? Kto to? Čo to? Smrt. Je puma. Ne, to nemôže byť puma. To nemôže byť určite puma. No nič, no. Tak znova sa opravíme. Už sa asi ani opravovať veľmi nemusíme, keďže sme dostali od... Jasné aj odtiaľ. Ešte odkiaľ? Odtiaľ som ešte nedostal. Hrozné. No nič, dáme ešte hasácí prístrojík. A znova sa môžeme opravovať. Koľko to bude? 30 sekúnd? To je dobré. Ja nemám záver. Au. Tam potvora nejaká. Nič to ani artov nedostanem, ani nič. Tak a kto mi žije? Ty vodič a... Neviem, čo to je za potvoru. Strelec možno, nevadí. Dobre. To by bolo. Tak, zoberieme psočko. Myslím, že môžeme. Aj keď na diaľku to budete... Prečo si zimní kamufláž? Ty. Dobre. Nevadí. Na diaľku to nebude síce úplne to, čo by sme všetci chceli. Ale, vyzerá byť na vyhratú hru. Už aby sa to aj udržalo, že áno. No, letadlo. Niekde. Tam. Nevadí. To, pokiaľ nepôjde po nás. Haha, vatry. Janošik môže skákať, že hop. Čo to tam? Kto to tam? Nikto to tam. Kom tu letí. Nič to. Jajže bože, strach veľký. Vrtuľník mi padá dole. Výborne, dobre. Počkaj, to náš? Rehatblok. Ne, to je u nich, áno, u nich. Pôjde. No takže čo k tým Nemcom teda, tak na také zhrnutie, aspoň počas hry, čo môžem povedať. Nabíjača, majú normálneho nabíjača, že proste majú člena osádky. Čo je za mňa škoda. Ja som zastanca toho, že čím menej členov osádky, tým lepšie.
proste ten nabíjač sa bez tak unaví, a to nech mi nikto nehovorí, že nie. Ducho, ako náhle máte nabíjača v tanku. Tak dobre, prvé náboje dokáže nabiť za 3-4 sekundy, možno prvé 3-4, dobre, nech to je, ja neviem, Ronnie Coleman, či jak sa volá, tak dobre, môže nabiť 10 nábojov za sekundu, ale proste je to človek. Takže áno, unaví sa. Kdežto automatický nabíjak sa neunaví, takže preto radšej preferujem v tomto tie stroje, ktoré majú automatický nabíjak, nie člená osa. Tu vole, tak toto. Ne. Dobre. Nie tých, ktorí majú veľkú členov osádky, že sú nabíjači. Takže určite radšej toto. A môžete to pri expertovi, ako mám na 2.7, toto stať na 6,4 sekundy, čo je fajn. Jo, dá sa to. Nebude to ako Američan 5,8 alebo koľko mám Sepko, ale bude to trošku teda dlhšie, no. Ale nie je to nič, čo by to až tak nehorázne moc obmedzovalo, hej. Kdežto ako na... výborne. Dobre, super, toto dáme preč. To ma netankuje, minovú ochranu nechcem, ďakujem, že ma to zbrzďuje. Nie je to nič ako treba psočko, hej, mám tam nie až tak veľkú úroveň na 7,2, hej, to je viac ako Rusi, to isté 2.5 a 2.6, to je proste, no, to nabíjanie je také, ale to je možno kvôli mojej, že mám nízku osádku, moja chyba. No, pozrieme sa na strom, takže základ máte veľmi slušný, ako pre mňa, ako dostanete tento Deutsche Afrika Korps Panzer 2, čo je fajn, je to veľmi príjemné, dokáže s ním poexpiť v prvej tiere. Potom príde druhý tier, respektíve druhá úroveň, kde už máte o to zaujímavejšie tanky. Potom na tretej úrovni máte Tigra prvého konečne. Potom Sturer Emil, táto 8.8 protiletecká, čo namontovali na tančík, takže respektíve na taký obrnený transporter, takže jo, obrovská penetrácia, veľké dielo, ale zase nulová výdrž, kdežto tie heaviny sú... áno, niečo vydržia, keď naohľujete Tigra, tak sa proste prestreliť nedá, alebo dá, ale veľmi ťažko. Potom Panterov, ktorých odporúčam. Tento prvý Panter strašne pomaličky otáča väžu, hej, to je nehorázne pomalé. Ačka tiež odporúčam. Veľmi dobre, ako Ostwind, ktorý bol kedysi za Wirbelwindom, že teraz to premenili a asi z dobrého dôvodu. A potom TDčka. TDčka tiež veľmi odporúčam, keďže je tam môj veľmi obľúbený tančík, a to Jak Tiger, ktorý je duchovno úžasný s jeho 128, ale k tomu sa dostaneme. Takže toto bol tretí tier, čiže za mňa určite sa vyplatí. Tú ľavú líniu, kde sú tie ľahké z TDčka, môžete expiť, nemusíte, cokoliv akože ľahké tanky. Máte tam potom výborné tanko, jedno aj druhé 2C a nakoniec Pumu, čo je otravné, nepríjemné, škaredé, opancierované, moderné, preč s takou háveďou. Dobre, takže to by sme mali. Čiže toto, ak nemusíte, neexpíte, ak áno, bežte do toho, prečo nie. Potom tu máme štvrtú úroveň, kde máme Tiger 2, čo už je fakt, že pohodička. Sice zdvihli tomu BR-ko, tento bol na 6.3, teraz je 6.7, toto zostáva na 6.7 2H, ale dokáže pekne zahrať. Proste je to, máte pancier, máte dielo, máte v podstate všetko. Potom Pantery už tu sú trošku lepší. Samozrejme F-ko na konci, čo je v podstate Panther 2, len 2 má 8.8. Potom Ačka, ktoré proste nehral som a Kulglubica som nehral kvôli tomu, lebo mám vyexpené ešte zo starého, ešte než to stránili teda respektíve, tak som hral túto srandu. Potom tie opancierovanejšie stíhače máte jak Pantra, ktorý je fajn, ale už ho všetko prebije, my to si povedzme úprimne. Nemá cenu sa vyjadrovať a Ferdinand s Jak Tigrom sú úžasné stroje. Potom 5. rank, to už je, tam to nastáva taký problém, lebo máte strašne mäkkého Leoparda, toto, čo už reálne potom nikto nehrá po tých Tigroch, hej, to tiež musím spomenúť, že Leopardi idú po Panteroch, nejdú po Tigroch, takže ak si to nevedomíte a budete slepo expiť, že iba Tigríkov, tak skončíte na 2K, čo je, no, nie, ďakujem. Takže túto línu by som asi aj zavrhol, že jednoducho už po toho Tigra a potom chodte na tých Leopardov, ale to už je podľa chuti. Potom máme tu Ačko, Weasla, ktorý má termal, krásny, nádherný, na 7.3 a zase málo kedy s tým niečo zastrelíte, to skôr tak na tančíky z boku alebo tak.
A potom už tieto stíhače raketové tie sa už asi ani v podstate moc neoplatia, keďže no, ešte keď ten výzel na konci, ten by sa dal. Ale nie je to nič, bez čoho by ste nedokázali žiť, hej, takže asi ani veľmi nie. Potom tí prví Leopardi, respektíve druhý, ale jednotkový, už tie trošku vylepšené verzie sa dajú, není to nič extra zlé, ale sa hlavne tešíte na 2.4 a 5 a 6, že? A potom 2.7, dokonalosť. No, potom Ačko Gepard, ktorý je fajn, ale viac za to stojí 1A2, tak samozrejme, lebo je trošičku lepší, že áno, už má aj raketky. Ocelot, taktiež veľmi úžasné Ačko. Nemusíte čakať, až sa vlastne raketa, až vlastne akoby hitne lietadlo, až potom zamerať cieľ, ale môžete ich viacej zamerať a vypáliť viac rakiet, aspoň tak, ako to funguje aj na strele napríklad. Teda myslím, ale určite áno. No, hovorím toto už ani nie, ďakujem. 2.4, ja ten tank nemám rád, hej, povedzme si úprimne, ale proste niektorí ho ospevujú, že najlepší tank, OK, pohode, ja vám to neberiem, len proste mne nesadol a celkovo aj tým herným štýlom a nie, proste každý ho ospevuje, aký je to úžasný tank, ale za mňa, môj názor, nie. Akoby, že nehralo sa mi s ním nejak extra úžasne, že by som nevedel nič iné hrať. Potom Ačka, vlastne, áno, to sme si už hovorili, že áno. A potom tento Raketenpanzer, jo, OK, ešte do toho, ale musíte preexpiť na Roland 3, lebo tieto dvojky to je, že zlomiť tú raketu na poli a zahodiť ju do koša. To proste vôbec nie, ďakujem. A potom 7. rank konečne, kde určite vyexpíte 2, 5, 2, 6, z mojej vlastnej skúsenosti určite áno, nechoďte rovno na PSOčko. Proste pekne si poexpíte toto, nech máte nejaký ten pôžitok z toho, že máte najvyššiu penetráciu na top tiere aspoň teda. Vyššiu má objekt 292. Takže tak, to je určite veľké plus. A potom tento názov, ktorý sa nebudem snažiť ani len prečítať, hej, to Flüge nie, ďakujem. Tak, OK. Môže byť ako Ačko, vlastne má to tie isté rakety, ako má francúzsky, teda fínsky, pardon. Ale s tým, že má iba dve, že hej. A proste musí po každým prebíjať. Čo je škoda. Ale je to veľmi zaujímavý strojik, taký autobus. A potom PSOčko, ktoré musíte vyexpiť, že hej, aj kúpiť, aby ste mohli ísť na 2.7, ale to, čo vás hlavne zaujíma, tak to je 2.7, či sa vôbec oplatili expiť tí Nemci, a odpoveď je, áno, oplatili. Proste vydržíte strašné bomby, čo ste videli aj vo videu, že jednoducho mohli do mňa strieľať x krát a jednoducho ten tank je úplne v pohode, hej. Akože teda nebol som úplne v pohode, ale jednoducho dokáže prežiť, čiže keby sa možno neopravujem alebo niečo, tak len to cez mňa preletí a idem ďalej. Alebo ani neprebíja, alebo sa odrazí, alebo čokoľvek. A to, že už máte konečne pekný termál. Takže tak, no, to by bolo pre toto videjko všetko. Áno, také kratšie, moc sme nehrali, ale to potom, že také oznámenie, 2 výkričníky, 40 výkričníkov, 50 výkričníkov, oznámenie. Dotočíme tie top tiere, to akože budú tie videjka aj také trochu osekanejšie, že jednoducho nebudeme tak moc s tými tankami hrať, ale keď sa dotočia top tiere všetky, čiže 1 a 7, tak videjka by mohli vychádzať takým spôsobom, ale teda takto mám v pláne ja, že sa budú náhodne proste len púšťať hry, že treba, čo ja viem, aj s Japoncami, s Rusmi, s Američanmi a tak, a proste budem sa viac venovať tým tankom, môžeme dať aj 2-3 bitvy za video, že to nebude len taká ukážka ako teraz, že či sa to vyplatí alebo nevyplatí. Takže nezúfajte, bude ešte veľa videí ohľadom Leopardov, keďže baví ma to s nimi, hej. Je to zábava, keď proste vy niekoho prebijete ako nič a druhý do vás párajú do veže s veľkou mienkou, že ja mu zničím záver a nezničíš, práško, prepáč. Dobre, tak to bolo pre toto videjko všetko a ak sa vám páčilo, dajte like, komentárik nejaký a odber, čo ma veľmi poteší a moc si vážim každého jedného z vás. Tak už čoskoro pri ďalšom videjku. Majte sa.